orientada zástupcov jednotlivých klubov. Ste Dlohovca, cítite sa medzi nami dobre. Toto poriadame 6. rok. Je tu kuliaž, taký plech, zemiaky také zapekané. Kto chce, si môže opekať. Máme nachystané špekačky slaninu, tu na ohnisko. WC je tam vzadu. Taká prechádzka, kto bude potrebovať. Nech ide pred stihu, aby stíhal. Že máš pred stihu, aby stíhal. Aj pred stihu, ďaleko. Ja vás zdravím za všetkých členov klubu radosných a spokojných abstinentov z Kanianky. To povedal, že niekto horúce počasie je, áno, je horúce počasie, ale aj to patrí k tomuto životu. A tak ako my chodívame na turistiky s tým, že není zle počasie, len zle oblečený turista. A keď máme naplánované, tak ideme, aj keď je trošku sneží, fúka alebo prší, tak aj keď je horúco, tak sme prišli sem, lebo od prvého pozvania, ktoré sme dostali, boli sme tu, tak sme si túto akciu dali do nášho plánu a za každým, keď dostaneme od vás pozvanie, tak sa tešíme na túto lokalitu, na vás, na všetkých, ktorí ste tu. Takže krásny horúci deň, dobrú chuť a ďakujeme za pozvanie. Dúfam, že dostanete aj rok. Chcel by som sa vám prihovoriť a pozdraviť vás v mene Handlovčanov, v mene Handlovského abstinenčného klubu. Pri tejto príležitosti by som vás chcel všetkých pekne, ako tu sedíte, pozvať po týždeň do Handlovej. Máme prvé výročné stretnutie nášho klubu Handlovský abstinenčný klub. Máme taký notes. Peď nám spadla, kdože nám ju postaví? Starý peciar není doma a mladý to nespraví. A to poznáš? Kolo mlínske, za štyri rínske, kolo sa nám polamalo a do vody popadalo, urobilo bá! Zahrajme sa ešte chvíľku. Tak sa zatočíme. Super. Si lepšie ako krasáci. Ty ma vôbec neposluchajú. No trávko! Medzi té racošky!
Ha, ha, ha.